Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Odborne odučených hodín v základných školách je podľa štátnych kontrolórov menej, ako uvádza ministerstvo školstva. České inštitúcie boli cieľom útokov skupiny spájanej s ruskou rozviedkou. Zajtra treba rátať opäť aj s oblakmi, miestami so slnkom, teplota vystúpi do 27 stupňov. Piatkové veľké správy vám prinášajú Zuzana Žiaková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Odborne odučených hodín na základných školách je podľa analýzy Najvyššieho kontrolného úradu zrejme menej, ako uvádza rezort školstva. Údaje ministerstva a štátnej školskej inšpekcie o množstve vyučovacích hodín odučených na základných školách neodborne sa podľa NKÚ rozchádzajú. Kým školská inšpekcia získava platné dáta priamo z terénu od svojich inšpektorov, rezort školstva sa musí spoliehať na pravdivosť údajov zadávaných do informačného systému zo strany zástupcov škôl. Informovala hovorkyňa NKÚ Daniela Bolech-Dobáková. V školskom roku 22-23 inšpekcia urobila 83 komplexných kontrol škôl. Z porovnania s dátami z ministerstva školstva však vyplýva, že odbornosť vyučovania, ktorú skúmala štátna školská inšpekcia, je v prípade 70 škôl nižšia, ako uvádza ministerstvo. Podľa údajov školskej inšpekcie je na prvom stupni odborne odučených takmer 89,5% hodín. Kontrolované školy však vykázali, že ich je o 6 percentuálnych bodov viac. Na druhom stupni bol rozdiel medzi údajmi rezortu a inšpekcie takmer 9 percentuálnych bodov. Jedna základná škola deklarovala ministerstvu, že odborne vyučuje 100% hodín, skutočnosť zistená školskou inšpekciou však bola vyše 33%. NKÚ pripravuje kontrolu, ktorá by mala vysvetliť príčiny nesúladu v dátach dvoch štátnych inštitúcií. Reedukačné centrá v Bystričanoch a Trstine budú zatvorené. Deti by mali byť dokonca júna premiestnené do iných zariadení. Avizoval to minister školstva Tomáš Drucker. Deti z Trstina sa presunú do centier v Levoči a Bankove. V Bystričanoch je aktuálne 11 chlapcov, pričom ku koncu júna ich bude iba 8. Zvyšní už centra odídu, keďže dosiahnu vek 18 rokov. Drucker predstavil aj konkrétne kroky systémových opatrení pre zlepšenie situácie v reedukačných centrách na Slovensku. Ide napríklad o zriadenie SOS linky či preškolenie personálu. Podľa neho sa desiatky rokov zanedbávania tohto problému skončili. Popri stabilizácii situácie rezort pripravuje aj komplexnú reformu. Cieľom je predložiť návrh komplexných zmien do septembra. Súčasný systém zaraďovania detí do reedukačných centier založený na geografickom kritériu sa totiž ukazuje ako neefektívny. Navrhovaným riešením je kategorizovať deti podľa ich správania a diagnóz. Nové pravidla budú určovať aj povinné a odporúčané pracovné pozície a počty zamestnancov pre špeciálne vzdelávacie zariadenia. Bratislavská polícia dnes preverovala oznámenia o údajných výbušninách na viacerých základných a stredných školách. Spresňuje predseda regionálneho združenia bratislavských mestských častí a starosta Ružinova Martin Chren. Skoro ráno sme sa dozvedeli, že niekoľko našich ružinovských základných škôl dostalo bombovú vyhrášku prostredníctvom e-mailu. Čo skoro sme sa dozvedeli, že najmenej 26 škôl v celej Bratislave dostalo presne rovnakú vyhrášku. Spolupracujeme s policajným zborom, ktorý priebežne tieto školy kontroluje hrozbu hodnotil ako nízku. V Petržalke dostalo výhražný e-mail 9 z 11 základných škôl. Polícia prehľadávala aj priestory všetkých škôl v Starom meste. Žiadne výbušniny sa v školách zatiaľ nenašli. Pri spustení výstavby tunela Karpaty v masíve Malých Karpát by mohol pomôcť nedávno prijatý zákon o strategických investíciách, uvedol to minister dopravy Jozef Ráš. To znamená, ak tento tunel bude zaradený medzi strategické investície, tak tu si naozaj dokážeme pomôcť a vieme akcelerovať prípravu. No na konci dňa vôbec nie je vylúčené, že ak nám pán Boh dá a budeme ešte vo funkcii na konci volebného obdobia štandardného, tak možno s tou výstavbou začneme. Minister priblížil, že v projekte je pripravená štúdia realizovateľnosti, čaká sa na právoplatnosť posúdenia vplyvov na životné prostredie a ďalšiu štúdiu si vyžiadal útvar hodnoty za peniaze. Podľa rezortu dopravy takmer 12 kilometrov dlhý tunel by mohol v budúcnosti odľahčiť dopravu v hlavnom meste. Vybudovať by ho mali na trase Rača-Záhorská-Bystrica a má byť súčasťou obchvatu Bratislavy. Stavebné náklady sa odhadujú približne na viac ako 1,5 miliardy eur.
Sloboda tlače na celom svete je ohrozovaná zo strany politických úradov, ktoré by mali byť jej ochrancami. Vyplýva to zo správy organizácie Reportéri bez hraníc. Situácia je najhoršia v Eritreji, najlepšie podmienky majú novinári v Norsku. Slovensko skončilo na 29. priečke zo 180 krajín. Pohoršilo si o 12 miest. Opozícia vyčíta vládnej koalícii prístup k médiám aj pripravované legislatívne kroky a viní ju z prepadu Slovenska v rebríčku. Prezidentka Zuzana Čaputová vyhlásila, že slobodné médiá a demokracia sú od seba neoddeliteľné. Zastrašovanie médií a snaha o ich politické ovládnutie k demokracii nepatrí. Akceptovať nemožno ani útoky na novinárov, zvlášť od ľudí s mocou v rukách. Európsky parlament dnes na Svetový deň slobody tlače oficiálne vyzval európske médiá, aby predkladali nominácie na cenu Dafne Caruanovej Galíciovej za žurnalistiku. Niektoré české inštitúcie boli od minulého roka cieľom útokov skupiny APT-28 spájanej s ruskou vojenskou rozviedkou. Využívali dovtedy neznámú zraniteľnosť aplikácie Microsoft Outlook. S odvolaním sa na informácie spravodajských služieb to oznámilo České ministerstvo zahraničných vecí. Česko vyzvalo Rusko, aby s týmito aktivitami prestalo. Podľa českého ministra zahraničia Jana Lipovského sa Rusko dlhodobo snaží rôznymi spôsobmi rozvrátiť demokraciu aj bezpečnosť Česka. Do budovy gymnázia v Českom Litvínove dnes násilne vstúpila neznáma osoba. Polícia následne evakuovala desiatky študentov. V spolupráci s mestskými policajtmi podozrivú osobu našli a obmedzili ju na osobnej slobode. Či podozrivý bol alebo nebol ozbrojený, polícia po jeho zadržaní nespresnila. Hokejisti Miloš Kelemen a Patrik Koch posilnia slovenskú hokejovú repre na nadchádzajúcich majstrovstvách sveta v Prahe a Ostrave. Potvrdil to generálny manažer reprezentácie Miroslav Šatan. 24-ročný útočník Kelemen a 27-ročný obranca Koch pôsobia na farme Arizony v Tucsone v nižšej zámorskej AHL. Kelemen dostal šancu aj v profilíge, keď za Arizonu odohral 10 duelov a pripísal si jednu asistenciu. V rámci prípravy na majstrovstvá sa slovenskí reprezentanti dnes o 18. stretnú v Žiline s výberom Poľska. Kapitánom slovenských hokejistov bude Tomáš Tatár a jeho asistentmi Marek Hrivík a Michal Ivan. 90 slovenských reprezentantov sa od 5. do 11. mája predstaví na 33. majstrovstvách Európy v pretláčaní rukou v Bratislavskom dome športu. Najväčšími želieskami v ohni budú Lucia Debnárová, Barbora Bajčiová, Rebeka Martinkovičová a Peter Celes, ktorí pravidelne nosia domov medaily z vrcholných podujatí. Časie. Noc bude polojasná až oblačná, ochladí sa na 13 až 6 stupňov. Zajtra bude podobne ako dnes, jasno až polooblačno. Na západnom a strednom Slovensku môže byť oblakov o čosi viac a môže tu aj sprchnúť. Teploty zostávajú príjemné 20 až 27 stupňov a zafúka slabý vietor. Veľké správy pre vás pripravili Martina Gner a Zuzana Žiaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.